Hosť v štúdiu. Aj na Slovensku sa dá slušne podnikať. Podnikanie zo sebou prináša na jednej strane slobodu, na druhej aj veľkú zodpovednosť a povinnosti. Ako sa vyznať v neustále meniacej sa legislatíve a mať poriadok v účtovníctve? Ideálne je mať na blízku spoľahlivého účtovníka, takého skrytého hrdinu v každej dobre fungujúcej firme. V dnešnom podcaste Poradcu podnikateľa sa preto porozprávame o radostiach i starostiach účtovníckej práce, a to s konateľkou a majiteľkou účtovnej firmy B&B Accounting s pani Barborou Bačínskou. Pekný deň prajem. Dobrý deň prajem. Vítajte u nás v našom podcaste. A ďakujem. Ja som povedala teda, že vy ste z firmy B&B alebo B&B, tak predpokladám, že to je asi z vášho mena, Barbora Bačínska, ale kým ste sa dostali do tohto štádia, že ste majiteľka takéto účtovnej firmy, tak zrejme tomu predchádzala dlhšia účtovná aj kariérna cesta, tak poďme si to možno trošku rozobrať na drobné. Spomínate si, kedy vám účtovníctvo možno ako také učarovalo? Že kedy ste si povedali, že tak toto je smer, ktorým by som sa chcela uberať? Možno to bolo ešte na strednej škole. Ja som chodila na obchodnú akadémiu v Žiline. A naša triedna práve nás učila účtovníctvo a mňa tie šibenice a čísla ma neskutočne bavili a tie účtovné prípady. Učili sme sa to teda celých 5 rokov a bolo to skvelé. Možno práve tam bol nejaký začiatok, aj keď na základnej škole mňa moc matematika nebrala. A tak asi to dopadlo ako taký paradox života, že som zostala pri niečom, čo ma na začiatku nebavilo. A potom možno popri vysokej škole som začala brigádovať v jednej znaleckej firme v Bratislave a tam som vlastne začala robiť také pomocné účtovné práce. A spomínali ste, že ste chodili na obchodnú akadémiu a tu ste si prečo vybrali, keď vtedy ešte to nebolo možno isté, že ktorým smerom pôjdete, že prečo práve na obchodnú ste chceli ísť? Alebo išli tam kamošky? To bolo skôr také... Na gymnázium som nechcela ísť a bolo to zrejme také, aj by som povedala, že v tom čase ešte taká dohoda s rodičmi. Nejak extrémne som si nepredstavovala, že by som robila v tom čase účtovníctvo, nemala som o tom predstavu. Mm-hmm. Takže skôr len taká voľba, gymnázium, obchodná, tak tá obchodná vyhrala vtedy. Mm-hmm. Tak ani ste nevedeli, ako vás to volalo a ťahalo. Je to možné. Týmto smerom potom ste študovali ekonomickú univerzitu v Bratislave a potom teda už bolo jasné, že z ktorej tej ekonomickej časti sa chcete viac venovať. Áno, tam ma to celkom bavilo. Ekonomika, podnikanie alebo manažment podniku bolo celkom taká zaujímavá sféra. A keď som si vlastne robila aj pedagogické minimum popri vysokej škole, tak som raz mala možnosť učiť kuchárov v tom presne maturitnom ročníku a tam bolo presne vidno, ako ich tá ekonomika a ten reálny život baví, vôbec nejaké teórie manažmentu ich nezaujímali, skôr také, ako si založiť SROčku, ako založiť živnosť, ako ďalej podnikať. Takže to boli zrejme také momenty, že naozaj sa venovať tej ekonomike a účtovníctvu. A potom teda ste boli zamestnankyňa a ako si spomínate na to obdobie teda byť účtovníkom v nejakej firme, možno čo sú tie, čo spätne vy vnímate, že boli tie benefity a čo boli také možno práve tie náročnejšie situácie v takomto postavení? A začala som vlastne ako pomocná účtovníčka v stavebno-obchodnej firme. Náročné bolo, že tam sa nedal dodržať veľmi 8-hodinový pracovný čas. Bol to dosť veľký podnik. Všetko som chcela mať vrobené, takže často som vlastne odchádzala niekde až po 5. hodine večer. Výhodou bolo, že som sa nemusela ja starať o to, že zháňať si tú prácu na ten ďalší deň, pretože bolo niekde stále pracovné miesto, kde som sa mohla vrátiť na druhý deň a nevýhodou bolo, že som tam ráno musela byť už na tú 7, mm-hmm. pol 8 hodinu a ťahať vlastne dlho do pobedia. A aj tá dovolenka samozrejme v tom pracovnom pomere bola taká obmedzenejšia, alebo teda možnosť čerpať ju musela byť po dohode so zamestnávateľom, ale bola to práca, veľa som sa tam naučila, takže som vďačná za tú skúsenosť. Mala som aj dobré vedenie.
Tak to ste mali šťastie, to je výborné, keď je to takto, keď naozaj si aj v tej firme cenia prácu účtovničky, ktorá, ako som už aj spomínal v úvode, je to taký skrytý hrdina, ktorý by to tam mal držať, čo sa týka účtovníctva, pokope, lebo potom mu to všetko môže padnúť na hlavu, ako v konečnom dôsledku aj tým majiteľom. A kedy prišiel zlom, alebo možno myšlienka, že chceli by ste ísť na voľnú nohu v rámci účtovníctva, že mať teda svoju firmu, svojich klientov si zháňať a byť paňou svojho času, ktorá teda si musí aj zháňať prácu? Z tejto práce som išla na materskú dovolenku. A keď som si chcela udržať nejakých vtedy ešte len drobných živnostníkov a zostať ako keby v dianí, že nezabudnúť na všetky tie zákony a všetko to, čo sa v účtovníctve musí sledovať, tak som sa rozhodla založiť tú živnosť. Tu som si popri materskej udržala. To sme sa ešte smiali, že keď som šla do pôrodnice a začali nejaké ráno pôrodné bolesti, a tak manžel sa potom pýtal, že prečo si ma nezobudila skôr. A vravím mu, musela som ešte dokončiť výplaty, aby sme potom mohli už odchádzať. Takže udržala som si to popri tej materskej a bol to už vtedy, popri tej materskej, to bol taký fajn spôsob, ako si privyrobiť k rodičovskému príspevku. Mm-hmm. Takže to bol asi taký moment, ktorý ma spustil. Áno, čiže aj počas tej materskej ste jednak boli v kontakte s tým dospeláckym svetom pracovným, aj teda v rámci toho účtovníctva, lebo tam naozaj treba neustále sa vzdelávať a mať prehľad. Čiže keby ste 3 roky boli úplne mimo diania, asi by to bolo cítiť, bol by ťažší takýto rozbeh. Takže možno aj toto je vec, ktorú odporúčate teda ženám, že v rámci tohto segmentu podnikateľského, že nebať sa toho, že aj popri materskej byť stále v obraze? Ja si myslím, že je to taká presne taká dobrý spôsob, ako zostať v dianí, nezabudnúť, čo ten svet účtovníctva vyžaduje. A dáva takú možnosť slobody a aj takú psychohygienu, keď je úplne úžasné, keď ste teda s dieťaťom na materskej, to asi každá žena potvrdí, ale ísť niekde mimo, napríklad na obede na 2-3 hodiny a vypnúť a venovať sa niečomu inému ako dieťaťu a krmeniu, je potom taká fajná psychohygiena, kedy aj vy sa vrátite oddychnutá a spokojná a môžete zase naplno fungovať ďalej. Takže jednak po pracovnej stránke sa otržiavate a jednak to bolo aj také vyvetranie hlavy, by som povedala. Áno, ja teda mám tiež rovnaké skúsenosti s tým, že aspoň v práci som mohla presne v tom čase, kedy som si ja naplánovala splniť tú úlohu, kde pri dieťati nie vždy môj plánovaný odchod z domu na prechádzku korešpondoval s rozpoložením dieťaťa. Áno. Takže toto tiež, ja som veľký fanúšik tohto, aby boli mami v pohode aj po tej psychickej stránke, že tak, ako im to vyhovuje, nech to tak majú. A ako to vy vnímate, že čo podľa vás, aké možno aj také charakterové črty, alebo akú osobnosť by mal mať ten dobrý účtovník, dobrá účtovníčka, že čo vidíte možno aj na vás, že prečo práve toto odvetvie vás tak pritiahlo, že čo vy máte také, čo vám pomáha v práci? To je ťažká otázka, že čo by človek mal mať, aké vlastnosti. Určite by to mala byť taká precíznosť, mať poriadok vo veciach, overovať si veci v zákone, nie na internete iba. Samozrejme, na internete zákon je, to je fajn. Ale vedieť, kde to nájsť. Áno, presne, nájsť to správne miesto. Zodpovednosť. A určite častokrát aj vedieť komunikovať s tým klientom, zahryznúť si do jazyka v mnohých veciach. A neviem, iné nejaké vlastnosti. Tá škála tých účtovníkov je taká rôznorodá. A možno mať takú aj zodpovedný prístup v tom duchu, že dodržiavam nejaké nejaký časový harmonogram, nenechávam veci na poslednú chvíľu, potom sa to veľmi ťažko dobieha. Chuť vzdelávať sa
A dôležité je, že to človeka musí baviť. To, tým asi žije, toho ženie dopredu. Asi toľko. Uh-huh. Vy ste mi spomínali, že aj pracujete ako školiteľka, teda aj v účtovníckom kurze, keď to tak môžem povedať. Tak akí účtovníci, alebo teda potenciálni účtovníci k vám chodia? Spomínali ste, že teda je to pestré. Ako si to môžeme predstaviť v praxi? No, môžu tam byť, alebo väčšinou sú tam záujemci o také individuálne kurzy, kde buď sa chcú naučiť úplne od základov, robiť nejaké pomocné účtovné práce, alebo sú to často majiteľky alebo manželky konateľov, kedy chcú začať viesť účtovníctvo vo vlastnej firme a potrebujú zaškoliť alebo dozorovať nejaké účtovné práce. Je rozdiel, keď sa školí stredoškolák a je rozdiel, keď sa školí niekto, kto naozaj to chce sa tomu venovať. Tam aj tá pripravenosť, aj chuť vzdelávať sa, chuť učiť sa, študovať si materiály je úplne odlišná. Uh-huh. A ako teda cestu k takejto účtovnej kariére vy odporúčate, že dá sa, však aj ste to v podstate teraz povedali, že dá sa aj možno v zrelšom veku si povedať, že idem sa do toho zahryznúť, napriek tomu, že som možno celý doterajší pracovný život robil niečo iné, alebo keď už niekto trošku cíti, že týmto smerom tak ísť aj na tú strednú ekonomickú, na vysokú a týmto štýlom, alebo dá sa to potom dohnať nejakými kurzami, školeniami, tých je neúrekom aj vlastne v portfóliu poradca podnikateľa množstvo konferencií, webinárov, školení. No sú, je teda možnosť, že buď začnete cez školu a pokračujete ďalej, alebo keď aj sa venujete, mnohé účtovničky sú také, ktoré začali robiť účtovníctvo s úplne iným vzdelaním. Dôležité je, keď aj človek začína, aby mal nejaký dozor nad sebou, niekoho, kto ho bude vedieť povedať, že takto je to správne, takto nie, a niekto, kto ho bude vedieť skontrolovať. Aby takých samokvasených účtovníčiek, ja to tak nazývam, je veľa, ale treba sa vzdelávať a mať niekoho, kto vám vie povedať, že áno, tak toto môžeš a toto nemôžeš. Ja som si aj všimla na vašej stránke, že máte ako účtovná firma aj takú službu, že dôveruj, ale preveruj. Čo to znamená? V tomto duchu sme mysleli na kontrolu už účtovníčiek, ktoré poskytujú svoje služby iným firmám, a niekedy sa stane, že podnikateľ si potrebuje overiť, niečo sa mu nezdá, tak potrebuje si najať niekoho externého, kto skontroluje činnosť tej jeho účtovničky a preverí, či naozaj tá práca, ktorú robí, je správna a robí v rámci zákona. Tak to je dôveru, preveruj. Ale nie je to teda taký ten oficiálny účtovný audit, ale je to akoby, že vy viete teda aj poradiť, že ako by sa dali nejaké veci upraviť alebo nejako optimalizovať? Áno, ja nie som účtovný audit, ja nie som auditor, uh-huh. Takže áno, je to skôr taká kontrolná odporúčacia služba. Uh-huh. A kde vy si doplňate pravidelne vzdelávanie, inšpirácie v rámci čoho? A potom ešte ďalšia taká podotázka, že ako je s vašim účtovným životom spojený možno aj poradca podnikateľa? Že či patríte medzi tie účtovničky, ktoré doma vo vitrinke zbierali výtlačky poradcu podnikateľa? Ja sa priznám, ja som skôr teda naozaj ten listinný typ, takže áno, tie zákony aj od poradcu podnikateľa mám, aj tie rôzne materiály. Často navštevujeme školenia. S poradcom podnikateľa nás spájalo aj, myslím, že to mzdové centrum poradenské, a využívame aj školenia, ktoré organizujú. Radi chodíme na tie pobytové, ktoré si darujeme ako taký predvianočný darček. A keď už to spomínate, tak môžem teda pripomenúť, alebo možno, že aj motivovať ďalších účtovníkov, ktorí nás počúvajú, že ak by chceli niečo takéto príjemné s užitočným si dať ako predvianočný darček, tak bude 8. ročník PP konferencie 7. až 9. decembra daňový a odvodový kolotoč, ukončenie roka 2022 a zmeny pre rok 2023. Takže tam srdečne pozývame. Tam sa uvidíme aj s vami? Áno, sú okolnosti, tam ideme, áno, veľmi sa na to tešíme. Áno. Takže izby zarezervované.
Tak už len, aby sme zdraví zostali, ale tešíme sa na tie pobyty. Áno. A ako vyzerá váš účtovný rok, alebo povedzme ten rok v rámci vašej práce? Sú niektoré mesiace alebo možno dni v rámci mesiaca také náročnejšie a máte niekedy aj tak voľnejšie, že keď už ste teraz v podstate na voľnej nohe, tak viete si naozaj urobiť aj voľnú a dovolenku? V rámci mesiaca asi každý účtovník vie, že pred tým termínom 25. deň je to dosť také náročné, takže zhruba 2-3 týždne predtým je to dosť také rušné. Ten posledný týždeň v mesiaci je možno tak viac času niečo skontrolovať, oddychnúť si, zobrať si niekedy dovolenku. Nie vždy sa nám to darí. A veľmi by sme radi prešli na ten štvordňový pracovný týždeň aspoň striedavou zamestnancov. Darí sa nám to v čase mimo uzavierkových operácií. Vtedy si vieme zobrať ten jeden deň v týždni voľno. No a ten rok, čo sa týka roka, od teraz už nám beží dosť také rušné obdobie do decembra a potom od januára začne ešte rušnejšie do marca. Potom na chvíľu sa to utlmí v apríli a do júna budeme opäť v plných obrátkach. Takže pre nás vlastne prvý júl je taký už konečne voľno a potom čakáme zase, kým príde koniec roka. Tam to býva znovu také hustejšie. Vy ste hovorili, že tá komunikácia s klientami býva niekedy náročná alebo vyžaduje si takúto aj seba disciplínu, lebo keď si tak predstavím, že nejaký možno submisívnejší účtovník nevie dostatočne dôrazne povedať, že treba niečo zmeniť v tom účtovníctve tomu klientovi, alebo opačne, keby bol nejaký veľmi výbušný účtovník, asi by prišiel o klienta, že takto sa nedá komunikovať. Máte vy zo skúsenosti nejaký možno tip, ako sa snaží teda vychádzať so svojimi klientami a čo možno vám pomáha v nejakých takých vyhrotených situáciách, že dá sa možno, no nechcem povedať, že vychovať si klienta, ale možno nastaviť takú nejakú tú zdravú komunikáciu, aby to nebolo presne, že 24 hodín na telefóne je účtovník a hoci kedy sa strháva zo sna, čo ešte ten klient chce. Je to o tej výchove takej vzájomnej asi u všetkých. Asi ste to dobre pomenovali, že vychovávame ich aj k tomu, ako chystať doklady, aké termíny dodržiavať. Snažíme sa to dobrou formou, takou komunikatívnou, slušnou komunikáciou. Keď už som veľmi vytočená, vtedy si poviem, že nesmiem v tom momente prvom ani písať maily, ani SMS-ky, ani nevolať. A takže snažím sa o také predýchanie situácie. Často pomáha tak, že to rozoberieme s kolegyňami. Viaceré názory otvoria viaceré možnosti alebo iné možnosti náhľadu. Ale už sa mi aj potvrdilo, že funguje aj taká tá intuícia, keď vy vnútorne cítite, že máte skončiť s tým klientom, tak to treba posluchnúť. Aj keď si poviete, že práve teraz v tomto momente mi to možno ohrozí príjmy. A vždy čarovne, keď jeden odišiel, ďalší traja prišli, že keď to malo byť dobré rozhodnutie, tak sa to naozaj potvrdilo. Len som musela tiež k tomu dospieť. Niekedy ten odchod trval možno aj pol roka, že som akoby v úvodzovkách zbierala odvahu, že poviem, že už dosť, už viac nie. Ale teraz už človek s tými skúsenosťami si povie, že naozaj treba to takéto tretie oko počúvať v sebe. Áno, že aj si teda vážiť svoju prácu a svoj čas, ano. A byť si vedomý tej svojej hodnoty, že naozaj netreba na úkor seba a svojho zdravia brať každého klienta a každému robiť účtovníctvo, ale keď je dobrý účtovník, tak určite nie je bez práce. Áno, tak snažíme sa, aby tá práca bola. A tak teraz je síce tiež také náročné obdobie, ale určite ťažšie teda aj pre mnohých podnikateľov, aj pre účtovníkov bolo obdobie korony. Veď posledné 2 roky sa boríme s jednou krízou za druhou. Ako ste to vy zvládli a vedeli ste sa nejakým spôsobom pretransformovať do toho digitálneho priestoru alebo do toho takého bezkontaktného? A v tomto prípade tá korona nás poznačila určite asi ako každého. Čo sa nám podarilo
pár, možno mesiac, dva pred tým sa nám podarilo dať účtovníctvo na cloud, takže sme vedeli sa dostať k údajom aj z domu. Tým to bolo jednoduchšie. Bála som sa, ako budeme vedieť zaplatiť, lebo všetky naše faktúry aj zamestnancov, ale zrejme platí, že dane sa platia aj v čase krízy, aj v čase smrti, takže naozaj sa to potvrdilo. Našťastie teda sme to prežili. Určite nejakí klienti odišli, nejakí klienti zomreli aj nejaké účtovničky, o čom máme informácie, čo nás teda veľmi mrzelo. Ale v tomto duchu sme sa aj posunuli ďalej, že bola to teda tvrdá skúsenosť, asi ako pre každého. Ale tak ideme ďalej. No. A je niečo, čo si také možno povzbudivé alebo pozitívne beriete z tohto obdobia, že ja neviem, viete teraz sa viac transformovať na to alebo pripravíte na tú digitalizáciu účtovníctva, že lebo v mnohých odvetviach to tak bolo, že práve toto obdobie korony síce bolo náročné po všetkých stránkach, ale zrýchlilo niektoré procesy práve v rámci tej digitalizácie. Áno, to bol môj sen a postupne už na to prechádzame, na tú digitalizáciu, aby sme sa zbavili papierovej formy. Aj keď je to, nie je to ľahká vec. Asi aj klientov to trošku, hlavne tí mladší klienti sú viac prispôsobivejší na tú digitalizáciu. Tí starší stále uprednostňujú skôr to, že nám fyzicky odovzdajú tie doklady. Takže v tomto smere nás to posunulo ako každého a priznám sa, že my sme skôr zastancom toho chodiť čo najmenej po úradoch a všetko riešiť elektronicky, aj čo sa týka sociálnych zdravotných inštitúcií, aj finančnej správy, že navštevovať ich čo najmenej. Takže museli sme si zvyknúť, aj keď na druhej strane zase tá práca doma, keď to bolo aj s deťmi, bolo dosť náročná. Mm-hmm. A priznám sa, že niekedy už na záver sme sa aj tešili, že sa vraciame do kancelárie a konečne môžeme robiť na tom pracovnom mieste, ktoré sme mali vytvorené. Áno, áno, tak vytvoriť si home office, kde musí byť aj domáca škola alebo áno, škôlka áno. Je veľmi naozaj náročné, ale tak mnohí ľudia sa s tým popasovali a ich to zocelilo, všetky tieto skúsenosti. Aké vy máte možno teraz nejaké osobné ciele alebo výzvy do ďalších rokov, že čo by ste chceli ešte v rámci tejto svojej profesie možno dosiahnuť alebo kam sa posunúť? No, to je dosť náročná otázka. Tiež si udávam v poslednej dobe, že kam sa chceme... Nechcela by som sa určite... Nemám cieľ, aby nás bolo čo najviac, skôr, aby možno sme ešte trošku rozšírili ten kolektív, ktorý máme, ale nie vo veľkom, aby sme dokázali poskytovať stále kvalitné služby. Asi to je pre mňa to najdôležitejšie. Vzdelávanie... nepretržité nás asi neminie. Každý rok sa niečo mení. Bohužiaľ tam... Niekedy to... je v priebehu roka. Áno, áno. A možno raz sa presťahovať do vlastných priestorov, nebyť v nájmoch. Takže toto by asi možno bol náš cieľ do budúcna. A čo by ste ešte možno odkázali aj tým účtovníčkam, ktoré teda zvažujú, že možno pôjdu týmto aj vašim smerom, že sa osamostatniť a podnikať v rámci účtovníctva na vlastnú päsť? Ja by som odkázala asi, aby sa nebali. Žena podnikateľka to nemá ľahké, to vieme všetci. Musí sklbiť aj pracovný, aj osobný život. Aby sa nebali nájsť niekoho, kto im bude v tejto práci pomáhať. Určite musia mať aj domácu podporu. Bez toho by to asi nešlo. Ak to cítia, že je toto práve to, čo chcú robiť, mňa to zatiaľ ešte baví, musím teda povedať, uvidíme dokedy, ale zatiaľ je to ako koníček a keď sa nám niečo podarí a vyriešime nejaký problém, my voláme ten fenomén, že šťastná účtovnička, to sme vtedy také spokojné, vyrastieme na tej stoličke asi o meter, takže prajem každej účtovničke alebo účtovníkovi, aby aspoň jeden
deň v týždni mala pocit, že je šťastná účtovníčka. Áno, lebo šťastná účtovníčka rovná sa šťastný riaditeľ alebo šťastná firma, alebo teda šťastný biznis. Áno. Mohli by sme to aj takto povedať, túto rovnicu. Tak ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor a tiež vám prajem, aby bol minimálne jeden deň v týždni takýto šťastný a aby ste bola spokojná sama so sebou a so svojou prácou. Tak ešte raz ďakujeme, že ste prišli a prajeme všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajem pekný deň. Dnes sme sa v podcaste Poradcu podnikateľa rozprávali s konateľkou a majiteľkou účtovnej firmy B&B Accounting SRO s pani Barborou Bačínskou. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.